Čože ti tam? Čože my? Aby sme si sami robili s nimi poriadok. Sami? Či podbajú, či nás posluchnú? Keby to boli moje vlastné deti, bola by si ich inak vycvičila. A nahnevaný jedný, druhý. Volal som ich sem, reku. Z očí v oči nech si povedia deťom. Keby vraj deti. Ale to sú už tvrdé hlavy. Hodil mi starý Kamenský. Nadobarili sme si trápenia. A keď sme už mali príklad. A tie nám jedli iba chlieb. Tieto nás zdieľajú už i na zdraví. Ja ani spať, ani jesť. Čo to už bude? Ani jedno, ani druhé sú nie, ako sme si mysleli. Ona ani poriadiť, ani oprať, ani navariť. Veď ja, keď som bola mladá, ako by bol pálil, tak mi šla robota od ruky. Ale toto? Ničoho nič na svete, len vždy zamyslená, smutná. A keby len k nemu bola láskavejšia. Akože bude, keď sa on za druhou, či za koľkými vláči. To je tiež poriadok. Hoci kedy ho nájdeš v krčme a statok neopatrený, kone nečesané. Pán Boh vie, odkedy dvor nezametaný. A kde sa len pozrieš, všade plno neporiadku. No, tak, tak. Nie, že by to hľadilo zveladiť ten majetoček, ale ešte odnáša. A kde sa už len túlo noc po noc, až ma všem raz prejde, keď si pomyslím, že iba nad ránom chodí domov. Veď takto o všetko prídeme. Kdeže ti chodí? Zabáva sa s kadejakými. Preskakuje šiestý steblík. Dnes zobudím sa. Idem pozrieť, ani v komore, ani v stajni ho niet. Už sa rozvídňalo, keď prišiel. Spusť, že sa potom na takého galgana. A Laukovci, že sme slubovali majetok prepísať. A teraz nič nerobíme. Akože ti oddám majetok. Alebo ešte prepíšem na takýto poriadok. Odmárniš a ja pôjdem na starosť po pýtaní. Ako som si ja to inak myslela. Srdce mi ráslo od radosti, že sa nám to tak vydarilo dostať ich spolu. Budú reku robiť a my si naše staré dni budeme oddychovať. A teraz máš. Sklamanie nad sklamanie. A len ako to ešte bude? Už pokoja v dome nebude. Zuzu som poslala za ním, kde je, čo je od poludnia. Aby bol doma, ak prídu i ty. I statok bude treba opatriť. Čo? Chliev. Na cipe. Čože sa robí? Keďže ste vyšli, prasce po dvore, až o tej kvočke dve kurence chýbia. Ty si gazdina. Že sme nepočuli. Ňaňka, nemôžem na dvoje byť. Nechcela som ísť, ale keď mama poslala za mužom, tak som šla. No, a kdeže ti je? V krčme vraj. Hámila som sa vojsť, len čo mi povedali. Povedali. Mala si vojsť, že ťa máte, alebo že som ťa ja poslal poň. Tak, gazdovia, jeden v krčme, druhý, keď ho pošleš, čo ja viem, kde inde ide. A domácnosť nikto nedozrie. Tak len vždy zo škody do škody poletíme. Šla som, ale ako som začula hudbu, nedalo mi vkročiť. Len braj sa ponáhľaj mi, suseda. Skoro som skapala od hanby, lebo Ďurko musí cudzie ženy vykrúcať. A keď by on na moje slova i tak nebodbal. Podbal by, len keby si bola k nemu inakšia, vďačnejšia, milšia. Mama, akože môžem byť? Ja by som aj chcela, ale nedá mi žiaľ. Šla by som za ním, ale keď si pomyslím, ako ma skade, ako betou na posmiech obracia, nedá mi srdce. Uj, veď vy ženy, iba sa o mužov báť a z prachu si vrchy stavať. A ja naposledy tomu ani neverím. Presvedčte sa. Bolo by ozaj dôkladne prezvedieť sa o jeho chodníčkoch, či ona má pravdu, keď sa o neho bojí a či sa len bez príčiny zhríza. Veru, keby ste do mojej mysle pozreli. Ale to iba ja cítim, ako je on ku mne. A čože fňukáš? Ty vždy, keď do reči príde, pustíš sa do tlaču. Ty sa nikdy nechceš za vinu uznať. A už si všeličo preverala aj ty. Dosť bolo. Ale o skutočnosti nehrám ako on. Ňaňka, mama moja, vy nič nechcete o ňom vidieť. Nevidíte, aký on mne batoh viaže. Neviete, kde on chodí, za kým lípne. Váriš za betou? Za tou. I druhý mi povedali. I sama ich vydávam. Tá robí hriech v našom manželstve. To si sami vysporiadajte. Mne len robte, ako sa patrí, lebo ináč nebude dobre. To vám sľubujem obidvom.